Nájsť v živote dobrých priateľov je tou najväčšou devízou. Nežijeme iba pre seba. Niekoho by sme mali dvíhať a niekto by mal dvíhať nás. Keď v živote prechádzame na novú úroveň, presúvame svoje ťažisko a práve vtedy je naša stabilita najviac ohrozená. Spomeňte si na uzdravenie chromého pri krásnej bráne. Mocou mena Ježiš sa presunul do pozície zdravia. Ale všimol si niekedy, že bolo potrebné aj to, aby ho Peter pozdvihol? Koho zdvíhaš ty? Koho nesieš ty? Za koho bereš zodpovednosť za život? Kto je ten, ktorý sa môže spoľahnúť na to, že ho budeš zdvíhať, keď mu je ťažko? A z druhej strany, či je niekto taký, kto nesie teba? Či je niekto taký, kto pozdvihne teba, keď je tebe ťažko? Lebo aj ten najlepší líder potrebuje niekoho, kto mu pomáha v živote. Halelujá. Aj ten najsvätejší človek potrebuje niekoho, kto bude pozdvihovať jeho. A chcem hovoriť o troch oblastiach, podľa ktorých poznáš, či si takýmto dobrým lídrom, či si takýmto dobrým stavebným kameňom Božieho domu, či si takým dobrým živým kameňom, ktorý niekoho zdvíha a niekto zdvíha teba. Ktorý niekomu pridáva pevnosť a stabilitu a má niekoho, kto tú pevnosť a stabilitu pridáva jemu. Lebo každý, kto učí, by mal byť učený. Každý, kto má autoritu, by mal byť pod autoritou. Každý, kto dáva, by mal takisto prijímať. Ste tu so mnou dnes, halelujá. A o týchto dvoch aspektoch chcem v krátkosti prehovoriť a paradoxne si zoberiem takú pasáž, ktorá by na prvý pohľad hovorila o inom, v skutko v 3. kapitole, no mne sa tak zasvietilo do tejto pasáže spôsobom, akým som ju doteraz podľa môjho vedomia nikdy nevyučoval. To je uzdravenie chromého človeka pri krásnej bráne. Ako to radi hovoríme, nesmieme to pomýliť. Niekto povie, že uzdravenie krásneho človeka pri chromej bráne. Takže správne je uzdravenie chromého človeka pri krásnej bráne. A tá krásna brána tu bude mať istú symboliku aj dnes ráno a preto si ju dovolím podčiarknúť. Pomôžte mi, koľko z vás poznáte tento príbeh? Uzdravenie chromého pri krásnej bráne. Wow. Ešte raz, koľko z vás to poznáte? Pú, výborne. Som hrdý na vás. Dobrá cirkev. Veľká väčšina z vás. Niektorí možno vierou zdvihli ruku, to neviem. Ale myslím, že to poznáte. A nachádzame tu chromého, ktorý bol od narodenia chromý a nevládny na svoje nohy. Verš 2 to hovorí, že práve niesli nejakého muža, ktorý bol chromý od života svojej matky. To znamená, že nikdy nezakúsil, ako sa dá chodiť. Domnievajú sa teológovia podľa toho gréckeho originálu, že bol vyťahnutý z lona matky už s pokrivenými nohami alebo s akousi chorobou, ktorá od narodenia ho dala do tejto žobráckej pozície. Lebo vtedy nebol sociálny systém ako dnes a tak ho skladávali každý deň ku dverám chrámu, zvaným ako krásnym, ku dverám chrámu, tie dvere sa volali krásne. Teologovia sú si neúplne isté, ktoré to boli, buď to boli tá Nikanorová brána, alebo Double Gate, jedno z toho, ale tak ako aj za naši čas, máme niektoré také mestské názvy, také prezývky miest, ktoré nie sú historicky známe, tak aj táto krásna brána bola podobne takto nazvaná a toho človeka skladávali, aby si pýtal almužnu od tých, ktorí vchádzali do chrámu. Ten, keď videl Petra a Jána, že majú vojsť do chrámu, tak prosil, že by mu dali almužnu. A Peter uprel na neho zrak i s Jánom a povedal, pozri na nás. Verš 5 je dôležitý, lebo tu čítame, že on hľadel pozorne na nich, očakávajúc, že dostane niečo od nich. Myslím, že je veľmi dôležité, aby sme boli ľuďmi, ktorí majú očakávanie na Pána. Nielen, že očakával, ale čítame, že on pozorne alebo horlivo očakával, že voľačo od nich dostane. Niekedy sa naše očakávania nenaplnia podľa toho, ako sme chceli. Ale to možno preto, že tie naše očakávania boli nižšie, než boli očakávania, ktoré Boh mal pre nás.
Vďaka Pánovi, že nie všetky naše modlitby sú vyslyšané. Koľko poznáte také modlitby, o ktorých ste vďační, že Boh povedal, toto nie. Koľko z vás? Pane, zober ma z tejto zeme. Nie som lepší ako moji otcovia. Kto z vás je rád, že Boh to nevypočúva? A niekedy tie naše očakávania, lebo tento Chromy očakával zlato a striebro. A vďaka Pánovi, že to nedostal, pretože niečo cennejšie ako zlato a striebro pre ňo mal Pán pripravené. A to bolo trvalé uzdravenie v krvi Ježiša Krista a v mene Ježiša Krista. Ak sa ti niektoré očakávania nesplnili, nezúfaj, je možné, že je to preto, aby si mohol dostať pravý Boží originál, ktorý je o mnoho cennejší ako všetko zlato a striebro tohto sveta. Takže tento človek pozorne očakával, aj keď jeho očakávanie nebolo správne nasmerované, ale myslím si, že tá pointa je, že mať očakávanie na Pána, za Kriste, haleluja, bratia, mať očakávanie na Pána je veľmi dôležité, nech sa nachádzaš v akomkoľvek stave, v akejkoľvek etape svojho duchovného rastu. Tá krásna brána reprezentuje vstup do chrámu. Slovo krásna sa v novej zmluve vyskytuje iba dvakrát. A to je tu. A potom Rimanom 10:15. Lacko, daj, vyskúšaj ma. Dobre, našiel som. A zase, ako budú kázať, keď nebudú poslané, ako je napísané. Počúvaj, aké krásne sú nohy tých, ktorí zvestujú pokoj, tých, ktorí zvestujú dobré veci. Nohy nie sú krásne. Chodidlá, zvlášť v dobe, kedy sa chodilo bosky, kde boli ťavy a osliadka a asfalt nepoznali, nohy neboli krásne. Ale stávajú sa krásnymi, keď zvestujeme evanjelium pokoja. Je tam ten balzam Božej prítomnosti, je tam ten parfém Božej dobroty, keď zvestujeme Pána Ježiša Krista. Tá krásna brána reprezentuje to evanjelium, ktoré ťa vovádza do chrámu. Reprezentuje vstup do lepšieho, prechod zo starej do novej zmluvy, od chromého k zdravému, od smutného k radosnému. Tento muž mal koľko? 40 rokov, ak sa nemýlim. 40 rokov nikdy nechodil. Jeho osud bol daný, jeho osud bol žobrák, ktorý nikdy viac chodiť nebude. Žobrák, ktorý má svoje miesto, má svoje teplé, komfortné miesto pri krásnej bráne, ale jeho život nemal žiadnu svetlú budúcnosť. Ale keď prichádza evanjelium, čo je dobrá správa, tak je jedno, ako dlho bola tvoja choroba, tvoja nevládnosť, tvoje ochromenie. Kristus ťa dokáže dostať z miesta zlorečenstva na miesto požehnania, z miesta smutku na miesto radosti. Halelúja. Dajme potles Pánovi za to. Halelúja. Chromy tam bol nevládny, len tesne pred tou krásou, ktorú evanjelium ponúka. Ale jedinou vstupenkou do Božieho chrámu, do Božieho domu, do toho požehnania, do tej radosti je meno Ježiš. Zakričte meno Ježiš. Inak do Božieho kráľovstva nevojdeš ako cez Ježiša Krista. Lebo Peter s Jánom povedali v mene Ježiša Krista, toho nazareckého, vstaň a choď. Počul z vás niekto príbeh o tom človeku, ktorý sa ponáhľal na vlastnú popravu? Čo je to za divný príbeh, že? Väčšina z nás chceme utekať od popravy, ale on sa ponáhľal na vlastnú popravu. A to bolo tak, že bol odsúdeným zločincom, ktorý mal vysieť, a tak ako býva vo zvyku, panovník mu dal možnosť poslednej, ako sa povie? Posledné želanie. Povedz, čo by si chcel. Povedal, mám chorú sestru, s ktorou by som sa chcel rozlúčiť predtým, ako odvisnem. Ale býva tak, že 1,5 dňa cesty ďaleko, takže potrebujem 3 dni, aby som išiel za ňou a vrátil sa. A pán mi povedal, no počkaj, to mi ujdeš. Ale ak mi to necháš do zálohy, niekoho, ja ťa pustím. A našiel sa taký priateľ,
ktorý išiel na 3 dni do zálohy, že ak by sa tento nevrátil, tak namiesto neho odvisne on. Ďaká Bohu za dobrých priateľov. A ten človek, zločinec pohnutý týmto aktom, vyobímal toho priateľa. Povedal, neboj sa, spravím, aj keby som si mal nohy dolámať, ja tu budem do 3 dní. Tak išiel, ako najrýchlejšie vedel, a stretol sa so sestrou, poplakali si a vystískali sa a po 1,5 dňa sa vracal späť, ale čo sa nedieje v živote, prekážka za prekážkou. Rieka sa rozvodnila, tomu trvalo pol dňa, kým sa upokojila, dokázali ju prejsť a videl, že tá hodina sa blíži. A ten jeho priateľ menil farby na tom popravisku a ľudia proste hovorí, a si sa nechal nahovoriť, ty nedávno za horami, dolami. Ale tento človek, keď videl, ako sa blíži západ slnka, tak šprintoval ako ten maratónec a dobehol absolútne vyčerpaný pár minút predtým, ako jeho priateľ mal odvisnúť. A spadol tam od vyčerpania a povedal, odpusť, ale toto sa mi stalo, ale som tu. Ponáhľal sa na vlastnú popravu. A ten panovník, keď to uvidel, bol pohnutý milosrdenstvom a povedal, vieš čo, ja ti odpúšťam. A história hovorí z toho príbehu, že sa stali veľmi dobrými kamarátmi. Panovník s týmto zločincom. Bratia a sestry, ten, ktorý tam bol daný ako záloha, je Ježiš Kristus Nazareta. A nielen, že sme získali odpustenie našich hriechov, ale ten panovník sa stal našim priateľom. Halelúja. Neexistuje iná cesta ako prostredníctvom Pána Ježiša Krista. To kľúčové meno, ktoré otváralo vstup do tej krásnej brány, ktoré otváralo vstup do Božieho kráľovstva, do tej svätyne svätých, do miesta požehnania, je meno Ježiš a len jeho moc. Iné cesty nie. Ale skutky 3:7, poďte sa pozrieť spolu so mnou, najprv verš 6 hovorí, ale Peter povedal, striebra a zlata nemám, ale čo mám, to ti dám. Pozri, v mene Ježiša Krista, povedz amen, v mene Ježiša Krista toho Nazaretského vstane, choď. Ale kľúčová úloha bola aj Petrova. A to je verš 7. A chytil ho za pravú ruku a pozdvihol ho. A na skutku mu spevnili nohy aj členky. Pravá ruka symbolizuje autoritu. Autorita tohto chromého muža uspieť v živote bola značne limitovaná a oslabená. Ale Peter ako služobník evanjelia ho vzal za pravú ruku a pozdvihol ho. Obnovil ho. Zmena je dar, premena je proces. Zmena je dar, kedy sa zázrakom Božím stávame Božími deťmi, ale tá premena na to, aby sme boli všetkým, čo Pán od nás žiada, je proces. Boh nás chce použiť na to, aby sme obnovili životy druhých ľudí, aby sme ich pozdvihli za ruku a vytiahli zo starého spôsobu života. Amplified preklad hovorí, then he seized the man's right hand with a firm grip and raised him up. Zovrel jeho ruku pevným úchopom a vytiahol ho. V najzraniteľnejšej pozícii si práve vtedy, keď sa presúvaš zo starého do nového. Mení sa tvoje ťažisko a tvoja stabilita je oslabená. A vtedy budeš potrebovať oporu. Niekoho, kto ťa pevne chytí za ruku a prevedie ťa tým procesom. A dám ti 3 myšlienky z tohto príbehu, ktoré som tu ja uvidel. Ak si chcete písať, urobte tak. Lacko, toto môžeš dať potom na záver do PowerPointu, aby sme to zobrali domov. Tá prvá vec je, že ak si dobrým lídrom, ak si dobrým Petrom, ak si dobrým služobníkom, ktorý takto ľudí vyťahuje, tak budeš pred ľudí klásť výzvy. Povedz výzva. Pozdvihol ho, ťahal ho von z pozície komfortu, ktorá však v skutočnosti bola pre ňo prekliatím. Žobrák musel pustiť misku na žobranie, aby
mohol podať ruku apoštolovi? Čo musíš pustiť ty, aby ťa ruka Pánova mohla pozdvihnúť? Zamávajte mi, kto rozumie. Aleluja. Boh ti bude dávať výzvy. Aj my keď sa stávame tými, ktorí pomáhame druhým, tak to nielen o tom, aby sme urobili pre nich komfort, ale aj o tom, aby sme ich vyzývali k zmene. Lebo ak chceš nové, budeš musieť opustiť staré. Nemôžeš vystrieť svoju ruku k lepšiemu, ak nedokážeš pustiť to komfortné, ktoré ti možno poskytuje isté pohodlie, ale príliš dlho ste sa nabývali na tomto vrchu. Boh nás vyzýva k zmenám. Boh nás vyzýva deň za dňom, aby sme sa viac a viac podobali Ježišovi Kristovi. Boh nás vyzýva k tomu, aby sme opustili niečo staré, lebo len vtedy môžeme sa vystrieť niečomu novému. Boh chce, aby sme opustili niektoré možno komfortné miesta, ktoré sa zdajú byť pohodlným pre nás, ale vlastne je to miesto, ktoré je len dočasnou stanicou, pretože Boh má pre nás uzdravenie, Boh má pre nás posilnenie členkov, posilnenie nôh, aby sme nielen sedeli na jednom mieste a užívali si len odrobinky zo stola Pánovho, ale aby sme sa mohli postaviť a mohli skákať a radovať sa, veseliť sa v Pánovi a mohli konať väčšie veci pre ňo, než sme konali včera. Ale Boh nás vedie k zmene. Dobré líderstvo je, že ťa bude vyzývať ku nejakým zmenám, že ťa bude vyzývať k tomu, aby si niečo opustil, aby si niečo lepšie mohol vziať. Halelúja. Niektoré situácie, ktoré sa v našom živote stanú, sa zdajú byť ako keby sa vymkli Božej kontrole, ale možno, že Boh ich naplánoval preto, aby nás donútil, aby sme pustili tú žobrajúcu misku a mohli sa chytiť ruky nášho Pána a ruky našich spolupracovníkov, ktorí sú kúsok ďalej ako my, aby nás vytiali z toho miesta, aby nás pozdvihli z toho miesta, lebo Boh má pre nás lepšie veci, než je žobranie pri krásnej bráne. Halelúja. Boh má pre nás väčšie veci. Boh má pre nás lepší život, lepšiu kvalitu života, lebo mnoho ľudí čaká, aby sme ich potom aj my zdvíhali z ich miesta žobrania, z ich miesta zlorečenstva. Som to v Belgicku hovoril na tom rómskom zhromaždení. My sa na tom zasmiali. Ako bol ten gazda, farmár, ktorý choval sliepky a vždycky sa 2-3 krát do roka vyliala rieka a všetky sliepky mu to tam zalievalo a bol tak nešťastný a sťažoval sa, Bože, ako to je možné? A už teraz žena nevydržala a povedala, mužo, mlč, nesťažuj sa Bohu, možno je čas, aby si začal chovať kačky. Halelúja! Zmena, povedzte zmena! Možno je čas na niečo iné. Možno práve to zaliatie tvojho dvorčeka vodou, ktoré sa zdá, že pochovalo tvoje sliepky, je výzva, aby si začal chovať kačky. Aby si urobil niečo iné. Aby si zanechal niečo, čo sa ti zdalo byť komfortné. 40 rokov to robíš, ale možno, že Boh ťa ťahá, Boh ťa vyzýva k niečomu lepšiemu. Boh ťa vyzýva ku zmene. Keď sa odvážiš vykročiť, vtedy zakúsiš Božiu moc. Pozri sa, verš 7. Ja to prečítam z prekladu Nádej pre každého. Na to chytil žobráka za pravú ruku, zdvihol ho a v tom okamihu do jeho ochrnutých nôh a klbov vstúpila sila. Halelúja. Až potom, ako ho chytil za pravú ruku, za tú oslabenú autoritu, za tú oslabenú schopnosť víťazi v živote, pretože bol chromý od života svojej matky a za niektoré veci v živote nemôžeme a za niektoré môžeme. Som ráno počúval na Instagrame Bishop T.D. Jakes, som rád, že to nemusím ja citovať, lebo on aj potom, ako to povedal, tak povedal, že teraz určite dostanem veľa mailov od ľudí. Taký s otázkami, že vstúpil si mi na palec biskup T.D. Jakes. A on povedal, že pre niektorých ľudí je ľahšie sťažovať sa na Boha a vyčítať Bohu, že prečo to dopustil, než vziať zodpovednosť za svoj život. Nestojí ťa to veľa. Keďže, Bože, ako si to mohol dopustiť? Je to ľahšie, je to lacnejšie, je to ľahšia cesta. Ale nikdy sa nedostaneš zo svojich problémov, až dokiaľ nevezmeš zodpovednosť, čo je ťažšia cesta, ale Božia cesta.
Za niektoré veci nemôžeme, ale za niektoré áno. Tento človek sa narodil chromý, za to nemohol, ale sú veci v živote, za ktoré môžeme a dostaneme sa z našich zaplavených dvorčekov so sliepkami len vtedy, keď vezmeme zodpovednosť za svoj život. A povieme, Bože, to nie je tvoja vina. Niekedy trestáme Boha za to, za čo on nemôže. A je to ľahké, je to lacné, lebo obviniť ho nič nestojí, že? Ani to nemôže žalovať, lebo je Boh. Ale o čo lepšie je vziať zodpovednosť za svoj život. A keď sa odvážiš vykročiť, urobiť zmenu vo svojom postoji, dovolíš tej ruke Pánovej, aby ťa vytrhla, vytiahla, aby si reagoval na jeho výzvu, tak vtedy zakúsiš Božiu moc. Keď ho zdvihol, tak v tom okamihu do jeho ochrnutých nôh a klbov zrazu vstúpila sila. Zrazu ti Boh otvorí dvere, ktoré boli zatvorené. Zrazu ti Boh dá priazeň, ktorá ti predtým chýbala. Ak zostaneš verný Pánovi a nebudeš hľadať výhovorky na to, prečo sa to nedá, ale nájdeš odpovede na to, prečo by sa to mohlo dať. Závisí od toho, ako to vidíš, ak ste videli ten obrázok tých dvoch väzňov. Videl niekto? Dvaja väzni, taký ten kreslený obrázok a sedia na dvoch stranách svojej cely a majú mreže, cez ktoré vidieť. A jeden maluje na ľavej strane obrázok, druhý maluje na pravej. Ten na ľavej je veľmi smutný a na veľké plátno namaloval mreže. Ten napravo je usmiatý a namaloval krásnu prírodu, ktorú videl za tými mrežami. Videli to isté a predsa videli rozdielne. Závisí, čomu dáš dôraz. Keď sa odvážiš vykročiť, zakúsiš Božiu moc. A potom verš 11. Tento verš mám obzvlášť rád v tomto príbehu. A keď sa uzdravený ten predtým chromý držal, počiarkni si, držal Petra a Jána. Ďaká Pánovi za ľudí, ktorých sa máme držať v živote. On bol uzdravený. On už dokázal skákať a radovať sa a tancovať, ale potreboval sa držať ľudí, ktorí ho potiahnu ďalej. Zbehlo sa k ním všetok ľud do dvorany zvanej Šalamunovej, celý predesený. Aké je dôležité, aby sme sa držali správnych ľudí. Môžeš to povedať na povzbudenie niekomu, aby si bol kazateľom spolu so mnou. Povedz, drž sa správnych ľudí. Drž sa správnych ľudí. Tento chromý, ten bol v šoku, celý Izrael, celý Jeruzalém bol v šoku, lebo ho poznali všetci ako chromého človeka od narodenia. Poďme ho nazvať nejak, ako nazveme Slováci, dajme mu meno. Jožo. Kto povedal Jožo? My mám v poznámkach Jožo ako návrh, som si dal. Jožo z Bratislavy, všetci ho poznali, chromy od narodenia. A zrazu na skutku spevneli jeho nohy, jeho členky a začal skákať a tancovať a velebiť Pána a držal sa Petra a Jána. Správni ľudia ťa budú vyzývať k zmene, ale zároveň správni ľudia ťa pozbudia. Haleluja. Peter chromého pozdvihol. Nenakričal na neho, prečo nemá vieru, lebo on povedal, vstaň. A chromý sedel. Čo by si spravil ty, keby si 40 rokov sedel chromý a zrazu príde nejaký vášnivý kazateľ evanjelia, ktorého si v živote nevidel. Bože, vstávaj. A hľadáš rentgeny, aby si mu ukázal, že prepáčte, ale ja som chromý od narodenia mojej matky a tu mi je dobre, lebo ono to má svoje výhody. Ono to má svoje výhody. Komfort má svoje výhody. Nemusíš sa pripraviť na zmeny, nemusíš sa pripraviť na výzvy, máš svoju krabičku a máš svoju mantru a pomôžte chudobnému, dajte žobrákovi. A ľudia dajú, zvlášť keď idú do kostola. Pri krásnej bráne. Ľudia sú pohnutí milosrdenstvom. Keď už potom vychádzajú, nemajú čo, lebo dali do zbierky, ale kým idú ešte do chrámu, majú čo dať. A má to svoje výhody, má to svoje triky, že sa nám páči v našich porazeneckých pozíciách, pretože tam sme doma, tam sa vyznáme, máme radi milosrdenstvo od ľudí a tak sa tom nachádzame, ale Boh ťa volá ku zmene. Halelúja. Boh ťa volá ku zmene. Boh ťa volá k tomu, aby si sa držal správnych ľudí, ktorí ťa pozdvihnú, ktorí ťa
potiahnu ďalej. Ktorí ťa potiahnu, keď nebudeš vládať. Ktorí ti budú zdvíhať ruky, keď tie tvoje budú ochabovať. Správne ľudia ťa nielenže vyzvú, ale takisto ťa pozbudia. Ak chceš byť správnym človekom, buď človekom pozbudenia. Pesimistov je veľa na svete. Nachádzať chyby nie je ťažké. Nachádzať chyby na ľuďoch, v tom sme dobrí všetci. Keby boli majstrovstvá sveta, Slováci sa umiestnia na prvých priečkach. Nájsť chyby, nájsť to, že prečo on by sa mal zmeniť a v čom by sa mal on zmeniť, dokážem povedať v 10 bodoch. Ale keď Boh do mňa chce jednu vec, trvá to 10 rokov, kým vôbec pripustím, že ho chcem počuť. Ale hovoriť o druhých, čo všetko by oni mali zmeniť, byť stále negatívne nastavený, to je slovenská športová disciplína. Srbsko neviem, ako je. Tam nachytali ste od nás, nachytali ste aj tam. Na Ukrajine ako je, tiež tá, je tam taký mor, že také, že bude zlé, z toho sa nedostaneme. Je také, že ľudia nevidia riešenia, že ľudia nevidia, ako sa z toho dá dostať. A ja ťa chcem dnes pozbudiť ako takýto Peter, že nech sa nachádzaš kdekoľvek, Kristus ťa dokáže dostať z tvojho miesta porážky na miesto víťazstva. Halleluja. Dokáže ťa vyťahnuť z toho miesta, dokáže ťa pozbudiť, potiahnuť. Správni lídri ťa budú vyzývať, ale zároveň budú mať srdce plné pozbudenia. Raz bol taký holič, absolútny pesimista, prišiel jemu kamarát k nemu, podnikateľ, hovorí, Ďuro, mám perfektnú cestu pred sebou, idem do Ríma. Mám dovolenku, ktorú som dlho plánoval. Ďuro holič hovorí, no a čím letíš? Povedal mu aerolinky, joj, tie väčšinou padajú. Tým by som vôbec necestoval. Ja už mal letenku kúpenú, no, zvážil by som prebukovanie. A kde budeš spať? Povedal mu hotel. Ty si sa zbláznil, to je najhorší hotel, čítaj recenzie, to je strašné. Padne ti lietadlo a nepadne, tak v tom hoteli budeš tak nešťastný, že sa vrátiš unamenejšie, ako si prišiel. A čo máš ešte? A hovorí, že no chcem sa stretnúť aj s pápežom. S pápežom? Zabudni na to, ten nemá čas na teba. Chlapík odišiel smutný, ale si povedal, že už nezruším. O 2 mesiace sa išiel znova ostrihať. Hovorí, tak ako bolo? A chlap hovorí, fantasticky bolo. Ešte nikdy som neletel takými nádhernými aerolinkami. Tam bola taká starostlivosť a pohodlie, že ešte ako nikdy. A hotel? Najlepší hotel, ktorý som kedy zažil. To bolo fantastické, ako vo vatičke som tam bol. No ale pápež asi Adam neuvidel. No predstav si, že áno. A ako mi išiel požehnať, tak mi povedal, a to kto vás tak zle ostrihal? Toto som si neodpustil, to ma pobavilo. A to kto vás tak zle ostrihal? Sú ľudia, ktorí sú tak nastavení pesimisticky, že všetko je zlé, že nič nie je dosť dobré. Môžeš doniesť pol kráľovstva ku ich nohám a oni povedia, a kde je tá druhá polovica? Sa hovorí zase, to som nemal pripravené, ale hovorí sa o dvoch rybároch a ten jeden si zadavážil takého psa, že on dokázal behať po vode. A to boli aj polovníci, tak myslím, že z loďky, ako strel kačicu a bola Rex, chytaj! A sa rozbehol po vode a chytil kačicu a doniesol späť do loďky. A drgne toho svojho kamaráta a hovorí, to je čo? A on bol pesimista ako holič, možno, že jeho bratranec. Hovorím, to co som si myslel, ten tvoj Rex ho nevie ani plávať. Ešte sú ľudia, ktorí sú nastavení negatívne. A ti chcem povedať, že v tomto zbore sme nastavení pozitívne. Halleluja. Že v tomto zbore chceme pozbudzovať aj tých žobrákov, ak mi dovolíte ten obraz, aj tých chromých pri krásnej bráne, ktorí ešte nie sú tam, kde je Petra Ján, ale všimni si, že spôsob, ako ho dostať z toho miesta porážky na miesto víťazstva, bolo, že ho pozdvihol. Povedz, pozdvihol. Nie tým, že na neho nakričal, prečo si tam a už si mal dávno byť tam, kde som aspoň ja. A tam sa nikdy nedostaneš, lebo tam, kde som ja, som sa dostal len preto, lebo som to ja. Nie, mal by si byť človekom pozbudenia, s pokorným, zlomeným srdcom, ktorý vystiera ruku k slabším a pomáha im obnoviť autoritu, ktorú stratili, či už kvôli svojim zlým rozhodnutiam, alebo kvôli tomu,
že možno nemali privilégium narodiť sa vo funkčnej rodine, v ktorej si sa narodil ty. A vy, ktorí ste sa narodili vo funkčnej rodine, vďaka Pánovi za to, Boh od vás bude viac vyžadovať. Haleluja. Efezanom 4:29. Pozri sa, čo hovorí Biblia. Nech nevychádza nejaké mrzké slovo. Počuli ste? Nejaké mrzké slovo. Z vašich úst. Ale ak je nejaké dobré na vzdelanie, alebo na budovanie, alebo na posilňovanie, závisí od prekladu, práve potrebné, aby dalo milosť tým, ktorí počúvajú. Alebo evangelické hovorí, aby prinášali požehnanie tým, ktorí počúvajú. Čo prinášajú tvoje slova? Milosť? Požehnanie? Povzbudenie? Sú na budovanie? Alebo sú na borenie? Ak pozeráš olympijské hry, alebo pozeráš tenistov, keď im je ťažko, keď sa im nedaria pokusy, tak čo urobia? Ich pohľad smeruje do lóže, kde ich tréner, ich pohľad smeruje na miesto, kde vedia, že sedí niekto, kto v nich verí. Halelúja! A my sme takí ľudia, ktorí keď nám nejde, keď sa nám nedarí, tak pozeráme na prvom mieste na nášho Pána. To ti garantujem, že tam hore sedí niekto, kto v teba verí. To ti garantujem, že ak niekto v teba verí, tak je to Ježiš Kristus Nazareta. Tam hore máme svojho človeka. Človek Kristus Ježiš, ktorý sedí po pravici Božej. Takto chodili za mnou na internáte počas vysokej školy ľudia a hovorili, pastor, ty sa modli, lebo ty tam máš svojho človeka. A mali pravdu. Keď máš na obrade svojho človeka, ľahšie vybavíš. A ja ti poviem, že tam hore máme svojho človeka, Ježiša Krista. Ale takisto by sme mali byť ľudia, ako bol Peter s Jánom, ktorí sú ľudia, ktorí pozdvihujú druhých, potiahnú ich, keď oni sami nevládzu, ktorým zdvíhajú ruky, keď ich ruky ochabujú. Ťažko sa ti pracuje po boku niekoho, kto stále iba nachádza chyby. Niektorí si myslia, že je to ich poslaním. Dovolte, aby sme vám všetkým, ktorí si to myslíte, povedali, to nie je vašim poslaním, aleluja. Minuli ste svoje poslanie. Vaše poslanie nie je nachádzať chyby. Ale ak máš hovoriť nejaké slova, malo by to byť na budovanie. Mali by to byť slova, ktoré prinesú požehnanie tým, ktorí počúvajú. Izaiáš 40, verš 1. Potešujte, potešujte môj ľud, hovorí váš Boh. Potešujte môj ľud. Potešujte môj ľud, hovorí váš Boh. Keď bol Ezechiel v tom údolí suchých kostí, kto pozná údolie suchých kostí? Ezechiel 37. Nalistuj si doma, ak chceš. Boh zobral Ezechiela, závisí od prekladu, ale vyzerá to, že ho zobral do výšky a ukázal mu údolie suchých kostí a pýta sa ho, Ezechielu, čo myslíš, ožijú tieto kosti? Vieš, to je ťažká otázka, keď ju Boh kladie a drží ťa vo vzduchu. Lebo ak neodpovieš správne. A Ezechiel je múdry. Ezechiel povedal strasúcim zásom, Pane, ty vieš. Niekedy sme príliš rýchli, že my vieme všetko. Pred 28 rokmi som myslel, že viem všetko. Čím som starší, tým si uvedomujem, Pane, je toho tak veľa, čo ja ešte neviem. Ale keď to neviem, Pane, tak sa ťa pýtam. Keď niečo neviem, Pane, tak idem na kolená a idem si pýtať tvoju múdrosť. To je zrelosť, že si priznáš, že nevieš, ale nezostaneš ochromený, nezostaneš fúkať si vlastné ranky, nezostaneš, že by si povedal, Bože, ja to neviem, lebo si mi to neukázal, je to tvoja vina. Ale vezmeš zodpovednosť za svoj život a povieš, Pane, keď neviem, ty mi poraď a Boh ti poradí. Boh ti pomôže. Ezechiel povedal, Pane, ty vieš. A potom Biblia hovorí vo verši 2, že tie kosti neboli len suché, tie kosti boli veľmi suché. Suché by bolo dosť, ale oni boli veľmi suché. Možno aj ty máš svoje údolie veľmi suchých kosti, či je to v rodine, alebo v tvojich financiách, alebo v tvojom duchovnom stave, kedy tvoje kosti veľmi vyschli. A Boh hovorí, či ožijú tieto kosti. A najprv Ezechiel odpovedal, Pane, ty vieš. A potom Boh mu hovorí, Ezechielu, prorokuj. Prorokuj ku tým kostiam. Kedy si naposledy hovoril slovo Božie do svojho suchého údolia?
Lebo vidieť to, čo sa vidí a hovoriť to, čo sa vidí, dokáže každý. Na to nepotrebuješ žiadnu duchovnú vysokú školu, ale skutočná viera je nielen pomenovať veci tak, ako sú, ale nazývať veci tak, ako by mohli byť. Skutočná viera znamená vidieť veci, ako ich vidí Boh a potom prorokovať o ich realite tak, ako ti hovorí On. Pozri sa na verš 7 v Ezechielovi, ten som si vypísal, ten je mocný. Boh mu povedal, prorokuj o týchto kostiach a oni ožijú. A Ezechiel hovorí, že vtedy som prorokoval, ako mi bolo rozkázané. Tu povstal zvuk, keď som prorokoval. Bratia a sestry, keď budete hovoriť slovo Pánovo do svojich údolí suchých kostí, nejaký zvuk nastane, nejaký pohyb v duchovnom svete nastane. Halelúja. Tu nastal zvuk, keď som prorokoval. A hľa, bolo počuť hrkot a kosti sa začali približovať kosku svojej kosti a potom boli potiahnuté žilami a mesom a povstala z toho veľká armáda. Kedykoľvek hovoríš slovo Pánovo, ste tu alebo nie, halelúja. Kedykoľvek prorokuješ, kedy vyslovuješ slovo Pánovo, do svojich suchých kostí, tak nastáva pohyb v duchu, povstáva zvuk, hrkotanie. Keď som prorokoval, hovorí Ezechiel 37, verš 7. Keď som hovoril slovo Pánovo, niečo sa dialo v duchovnom svete. Vždy sa niečo deje, keď hovoríš do duchovného sveta v súlade s Božím slovom. Keď prorokoval, nastal hrmot, povstal zvuk. Nebuď pesimistom, nehľadaj chyby, nešetri slovami povzbudenia. Nech nie sú lacné, nech nie sú plitké, nech nie sú iba frázami, ale nech tvoje slova povzbudenia majú ťaž, majú content, majú obsah. Nech sú to slova, ktoré sú myslené úprimne, ako povedal Mark Twain, že zo skutočného povzbudenia, ktoré bolo myslené úprimne, dokážem žiť 2 mesiace. Koľký z nás si pamätáme na povzbudenie, na slova ocenenia od našich trénerov, od našich učiteľov. Pamätáte si, keď povedali niečo dobré o vás, vaši rodičia, keď povedali niečo dobré o vás, pamätáte si? Kto z vás si pamätá také momenty, keď záblesky, keď niečo dobré o tebe povedali, zostáva to v tebe ako drahokam. Ty si, Janka, niečo spravila na tom internete, nejakú mriežku si tam robila, alebo čo. A tento brat Andrej, ak nás počúva, tak ti krásne odpísal, že aká si múdra a šikovná. To som ešte v noci čítal. Som povedal, fakt, ja mám múdru a šikovnú spolupracovničku. Trošku mi mžiká okom. Ale tie slova, myslené úprimne, dokážu človeku dať nový elán do práce. To sa hovorí, že zamestnanci, ktorí žijú v atmosfére pozitívneho povzbudenia, dokážu vykonať oveľa viacej, sú oveľa produktívnejší ako tí, ktorí sú hnaní bičom. Takže to je druhé povzbudenie z tohto príbehu. To prvé bolo, že dobrí, správni ľudia ťa vyzvú k zmene. Druhé je, že tí správni ľudia ťa povzbudí, lebo on ho pozdvihol. On ho nestlačil, on na ňo nenakričal, on ho pozdvihol. A to tretie je, že správni lídri ťa budú učiť svojim príkladom a nikdy ťa nezneužijú. Nikdy ťa nepoužijú v úvodzovkách. Lebo keď čítame, že ten chromý, ktorý bol teraz uzdravený, verš 11, a keď sa uzdravený, ten predtým chromý držal Petra a Jána, zbehol sa k ním všetok ľud do dvorany zvanej Šalamunovej, celý predesený. A keď to videl Peter, odpovedal ľudu, muži a Izraeliti, čo sa tomu divíte? Veď to som urobil svojou modlitbou a svojou zbožnosťou, veď to vie celá cirkev, že na moje modlitby sa to žije vždycky. Pastor, čo to máš za preklad? Kto pochopil, že to tam nie je, ako som to čítal? Peter mohol využiť situáciu, keď celý dav bol predesený v šoku z toho uzdravenia. A ten chromý sa držal Petra s Jánom, lebo jeho tvár musela žiariť radosťou, jeho očka museli behať hore-dole, že to čo ješ? 40 rokov som bol chromý, teraz som zdravý, wow, Peter s Jánom, čo ste za ľudia? Ja vás sa nepustím. A Peter mohol povedať,
Tak, vidím, že to máme zhromaždenie. Tak, ja som apoštol a ja toto robím kedykoľvek. A beriem maximálne 100 eur. Nebojte sa, nemám vyššiu cenu. Peter to nespravil. Peter naopak využil príležitosť, keď videl, že sa zhromaždil veľký zástup, priatelia, mužovia, bratia, tak prosím, nech vám je známe, že on sa ma drží, ale to len preto, lebo nechápe, že to nemá nič spoločné so mnou, ale s menom Ježiša Krista Nazareckého, lebo to meno a viera v to meno utúžila jeho zdravie a on tu stojí zdravý medzi vami kvôli menu Ježiša Krista. Halelúja! Dobrí lídri nás učia životom, ktorý je hodný nasledovania. Dobrí lídri nás učia svojim príkladom, ktorý kričí hlasnejšie ako ich slova. Napíši túto vetu, je famózna, je hlboká, je na rozjímanie na celý týždeň. Svet miluje veci a používa ľudí. My milujeme ľudí a používame veci. Svet miluje veci. Svet miluje úspech. Svet miluje, keď má niečo, čo sused nemá. A ľudí majú radi iba dovtedy, kým ich môžu použiť na svoje úspechy. Alebo by sa po ich chrbáte vyšpalali vyššie. Ale my v cirkvi, my skutoční veriaci, my takisto vieme použiť veci na dobré účely. My sa nebojíme byť úspešní v tomto svete. Ale nemilujeme tie veci. My milujeme ľudí. Halelúja. Nepoužívame ľudí. Používame veci. Ale milujeme ľudí. Chromy už stál na svojich nohách a chválil Boha, ale nezabúdal sa pridržať Petra a Jána. A my nechceme, aby naši chromy sa držali Petra a Jána pupočnou šnúrou navždy. My nechceme, aby ostali závislí na Petrovi a Jánovi. Nech ich členky a nohy sú pevnejšie a silnejšie deň za dňom. Nech tancujú na Božiu slávu viac a viac deň za dňom. Ale predsa Boh má pre každého z nás stále ľudí, ktorých sa máme pridržať. Je to pre naše bezpečie, je to pre našu ochranu a pre rast Božieho kráľovstva. Na záver si len otočte jednu stránku dopredu. A v 5. kapitole vo verši 42, ak by ste chceli nazrieť do DNA, do duchovného života ranej cirkvi, tak čítame, že neprestávali učiť každého dňa v chráme a po domoch a zvestovať Ježiša Krista. Všimli si, že učili aj v chráme a učili aj po domoch. Vytvorili priestor na to, aby mohli byť vystavení ľuďom, ktorí ich môžu pozdvihnúť a ktorých môžu pozdvihnúť oni. Aby vystavili samých seba takému životu, aby bola interakcia medzi tým chromým a Petrom. Lebo každý jeden z nás, ak má byť zdravá cirkev, ak má byť zdravý tvoj život, tak potrebujeme mať ľudí, ktorým slúžime a ľudí, ktorí budú slúžiť nám. A tu čítame, že to nebolo iba v chráme, že to neboli iba verejné bohoslužby, mnoho stovkové alebo mnoho tisícové. Keď sme boli pozrieť v Efeze ten chrám, ktorý tam zostal, to bolo asi 100 rokov po Kristovi, tak on pojal tie zrúcaniny niekoľko tisíc ľudí v tom čase. To bola veľká cirkev v Efeze. To boli veľké bohoslužby, kde sa zjavuje veľký Boží majestát. Tak ako tu na našich bohoslužbách, verím, že on zjavuje svoj majestát. Ale takisto čítame, že zvestovali Ježiša Krista, učili každého dňa aj po domoch. Povedzte po domoch. Lebo inak nemôžeš vytvoriť ten priestor na vzájomné pozdvihovanie sa. A tak vás chceme pozbudiť, aby ste takto rozmýšľali a našli to miesto v dome Hospodinom, kde vy môžete pomáhať druhým a niekto iný môže pomáhať vám. Aby váš život bol hlboký s Ježišom Kristom. Kto povie amen na to? Ja tam mám také jednoduché kartičky. Jožko, prosím, zober takú malú anketku. Toto. Pastor Martin to začal pred 2 týždňami. Ja by som rád, aby sa to rozdalo
každému jednému, ak môžete mi, bratia, pomôcť. Je to na 35 sekúnd vyplnenie. Je to len naša túžba pomôcť, ak by ste mali túžbu byť súčasťou takýchto domácich skupín v našom zbore a ešte takou súčasťou nie ste, aby ste to mohli vyplniť. Ak ste súčasťou mládeže, ak ste súčasťou dorastu alebo súčasťou chvály, tak aj tam máš na to jeden riadok. Prosím, zaškrtni, som súčasť mládeže, som súčasť dorastu alebo súčasť chvály. A potom nemusíš byť súčasťou domácej skupinky, ale môžeš. Ak je niekto súčasťou týchto tým a túži ešte po domácej skupinke, prosím, vyplň to, napíš to tam. Je to absolútne nezáväzné, ak sa ti to nezdá byť za dobré vyplniť, ja to budem rešpektovať. Ale túžili sme, lebo nás je 200, možno 250, keď sa zídeme všetci a nevieme úplne dobre zabezpečiť tento kvalitný život, o ktorom som dneska hovoril. A chceli by sme, aby ste nám pomohli vedieť, že či chodíte na skupinku, máte túžbu chodiť na skupinku, alebo aspoň raz za čas chcete byť zapojení v službe, alebo ak máte nejaký nápad, tam je pár riadkov na to, čo by sa ešte mohlo zlepšiť v tom vnútornom živote zboru, prosím, napíšte to tam, budeme veľmi vďační. Ak teraz na to dáme naozaj jednu minútku, hádam, to už majú všetci, dajte tam veľmi, veľmi rýchlo svoje odpovede a budeme vďační, pomôže nám to v tom, aby sme dobre spravovali tento vnútorný život nášho zboru, aby sme mohli pozvať ďalších chromých do nášho stredu, aby sme mohli vystrieť ruku k ním, aby sme mali priestor, kam pozvať svojich priateľov tu na nedeľnú bohoslužbu, ale takisto do domácich skupiniek. Napíš tam, ak si z Bratislavy, z ktorej časti si, ak nemusíš adresu, to nechceme, ale ak si z Karlovky, napíš Karlovka, ak si z Ráče, napíš Ráče, ak si zo Stúpavy, napíš Stúpava. A ak si súčasťou skupiny, sme vďační Bohu za to, ale napíš tam aj to, aby sme vedeli, že kto je tvoj vedúci skupinky. Takže takéto tri výzvy máme dneska na taký duchovný život. Tá jedna sú domáce skupinky. Tá druhá je betakurs, na ktorý vás pozývame. Tá tretia sú raňajky pre mužov. A bude toho ešte množstvo ďalšieho, konferencia, ktorá je o 3 týždne už pred nami. A ak by si mal túžbu otvoriť skupinku vo svojom dome, vo svojom príbytku, alebo chcel byť vedúci skupinky, kľudne napíš, pastor, ja sa cítim ako vedúci. Nikto ma zatiaľ neoslovil. Buď smelý, ak to máš naozaj v srdci, nebudem to brať ako pýchu alebo niečo také, jednoducho je to niečo, čo ti hovorí v srdci. Toto budú takéto hárky, ktoré nazriem ja s Martinom, aby sme z toho mohli vytvoriť nové domáce skupiny, pretože toto je nádherný zbor, ktorý chceme zveľaďovať ešte viacej a inak sa nedá, ako v chráme, ale takisto po domoch. Halelúja. Možno by sme mohli potom to zozbierať, neviem, či do košíka, alebo ako by to... Aha, možno doneste ten košík. Halelúja. Ak máte napísané, prosím, postavte sa. Ostatne, ak potrebuješ čas, nech sa páči, kľudne to píš. Hovorím, sú to veľmi základné informácie, ale nám, pastierom, to veľmi dobre spraví. Našou túžbou je, aby každý jeden bol zaopatrený po duchovnej stránke. Všimni si, že keď neprestávali učiť každého dňa v chráme a po domoch a zvestovať Ježiša Krista, hneď ďalší verš v 6. kapitole začína a v tých dňoch sa množili učeníci. Halelúja. Tak to je, keď sa dobre venujeme Božiemu dielu a keď dobre reprezentujeme kráľa kráľov i navonok, aj v tom vnútornom živote, tak príde množenie sa učeníkov. A kiež by to bolo tak, milovaní, že budeme nútení začať dve zhromaždenia v nedeľu. Amen. Ďakujem za tých troch, čo povedali amen. Čo poviete, keby sme mali toľko ľudí, že nevieme sa zmestiť na nedeľu? Čo poviete? OK, ešte ste nepresvedčení. Tak pokračujeme až do 4. dneska.
Nie, bola by túžba nášho srdca, nie kvôli nám, ale kvôli kráľovstvu Božiemu, aby sa množili učeníci, tí, ktorí nasledujú Krista a môžu vystierať ruky ku chromým pri krásnych bránach. Poďme sa postaviť spoločne, zober ten svoj hárok do svojej ruky a počkáme, kým to uvádzači zozbierajú. Ak si tu hosťom, môžeš to samozrejme vyplniť, takisto budeme radi. Ak ani nevieš, o čom rozprávame, nič sa nedieje, počul si slovo Božie, nech to k tebe prehovára. Nech rozpoznávaš to, že ak si pri krásnej bráne, si blízko Božieho kráľovstva, Pán Ježiš ťa chce vtiahnuť do svätyne svätých, do svojej prítomnosti, do spasenia, ktoré nie je iným spôsobom ako cez meno Ježiša Krista. Neexistuje iná možnosť, ako sa zbaviť svojich hriechov. Neexistuje iná možnosť, ako ujsť svojej vlastnej poprave. Iba tak, že baranok Boží, niekto zobral tvoje miesto. Halelúja. Predstavte si, ako sa volal ten, ktorý mal byť ukrižovaný na miesto Krista. Barabáš. Wow, povedzte wow. Barabáš, keď zistil, že namiesto neho idú ukrižovať syna Božieho, aké šťastie to bolo pre ňo. A história hovorí, že potom sa obrátil a stal sa kresťanom. Lebo on naozaj zažil na vlastnej koži, že niekto zastúpil jeho miesto. Aleluja. Poďte chváliči na pódium, ale len poďme pred Pána, za každý jeden z nás, povieš si, pastor, ty nás motivuješ do takému hlbšiemu sebavedaniu Bohu. Dobrý líder ťa bude vyzývať, halleluja. Tak ťa dnes vyzývam, aby si netrávil s Pánom iba raz za týždeň, raz za dva týždne, ale aby si v dome Pánovom mohol byť viacej vykazateľný a pomáhať ďalším, ktorí prichádzajú, aby sme spoločne činili učeníkov zo všetkých národov.